Ahoj, som Matúš a ja vás vítam pri novom videu a dneska si zahrajeme minihru Skywars, pretože prvý diel sa vám páčil, tak no vlastne to celé dosť sa vám páčil, nelen páčil, veľmi sa vám páčil, tak som sa rozhodol, že urobím z toho sériu, čo som rád, sa vám páčil mne toto minihra, mám ju najradšej, aj keď som si mal vybrať, akú minihru by som išiel hrať, tak si určite vyberiem Skywars, ale tak ne vždycky na to chuť, takže niekedy som nezahrám. No, ja napríklad teraz v poslednej dobe už skoro vôbec nehrávam, lebo teraz už väčšinou hrám ten Bed Wars, ale Bed Wars je druhá minihra, ktorú mám rád. Skywars je na prvom mieste a bude asi stále ešte. A tento, no takže tak. A ešte by som chcel povedať, že dúfam, že nestretneme nejakého človeka, ktorý robí challenge, I am Stone challenge, a budeš tak proste challenge, lebo to je proste challenge, ktorú robil, ja som spomalenejší človek a ja by určite nedoplo, že to niekto takto bude robiť. A inak neviete, o čom je tá challenge, tak je to proste o to, že si dáte vásky na nejaký blok v Minecrafte a proste schovávate sa a väčšinou to ľudia robia na Skywars, aj keď už to teraz väčšinou málo kto robí, ale keď som kúkala na lobby ešte pred arénou, tak tu bolo docela dosť, čo robili, takže dúfam, že s nikom takým nestretneme, takže pre istotu budem pozerávať tie ostrovčeky, či náhodou, aj keď, no ja som určite aj si to nič nevšimol, ale tak, ospravedlňujem sa, dobre, no, a asi ideme inak na stred, mám tu ešte vodu, a čo máme inak, máme poison a poison. Ešte mám Minic Resource Pack, kde sa mi páči, že tuto proste, keď ukážete na nejakú vec, tak keď to je z Irony, tak to je Berlin napísané, keď to je z Goldu, tak to je napísané toto s tou žltou a tak ďalej a tak ďalej. No dobre, no, takže asi ideme teda, len nevýhoda je, že proste tie orečka, myslím, že tak vidieť, ako tak, no, tak jak sa povedať, že proste sú tak vyznačené nejakou farbou, čo ako není až tak, že je to jedno, ale tak mi sa to viacej páči, aj keď nevykáhram nejaké UHC rán, alebo niečo také, tak, no aj keď ja som taký, že to nevšimnem si ani tak, no nevadí. No, inak tuto sú ďalšie, tuto sú truhly tiež, lebo aj na strede sú truhly, ale tak, podľa mňa tam už niekto vybral a na týchto bokoch málo kto ich väčšinou vyberá. No, teraz určite budem. Jak zákon schválnosti, no není, dobre, tak. Dúfam, že nikto nepôjde. Okay, ten asi preval som späť, ten luk nevadí. No, tak počkaj, ideme tak. Ken. Maj luk! No ne. Tak, opäť dáme miesto asi jedného poisonu, to si dám takto. Tak, to dám asi sem. Toto, no, to si môžem dať namiesto tohto. A inak mám docela dobré veci, to by sme, dúfam, že vyhráme. Tak, dobre. No, ja som inak toto už natáčal raz. No, natáčal som chvíľočku, potom som si povedal, že no, není to nejaké dobré, tak som to natočil ešte raz. Tak, dobre. To sa raz práve hodí, to je dobré. Sa resetovali čestky. Tak, vadí, dobre, takže fajn. A toto je na kompas, keby sme boli napríklad dvaja a hral by niekto ten I am Stone, aby som aspoň vedel, kde je. A keď ono sa to volá I am Stone, ale pritom to je taký challenge, že no proste, že môžete robiť, že môžete vyzať, aký blok chcete. Ale to sa hodí, to si možno nechám. No, jak tu máme zatiaľ všetky inventá, tuto. Poď. Ja som taký krivý. Dobre. Ne, počkaj, nás jablčko. Tak. Ty, nepal po mne. Dobre. Málo bude mať. Sedem mu. Ideme. Poď. Je. Poď. Čau. Vážne ma enderpearlu. Nemal mať tak. Dobre. Ideme ďalej. Kde je ďalší? Čo smerom? Vidím. Ešte nejak na ostromčeku. Hej, no teraz sa jen s tom bude robiť, ne? Ne, robí! Vidím, že. Sem takto. Sem počkám. Tak. Čau. Aha. Dobre.
Také šikana. Ahoj. Inak stal som ešte trošku chorý, takže dúfam, že to nebude až tak vadiť. A my nevyhrali! Jej, GG. Super, no. Aspoň si môžeme teraz zatočiť, ne? Zatočiť. Jo, môžeme. Vlastne by sme mohli aj predtým, nevadí. No dáme si ešte tento mystery box. Keď neviete, čo sú to inak mystery boxy, tak to môžete získať. Ja neviem, čo to vlastne všetko získavate. A sú to proste, že vám niečo padne, čo si môžete napríklad ja na seba, jak som si... No to vám ešte ukážem. Čakajte, len tuto. No čo nám padne, nevadí, dobre. No, takže proste to je niečo také, že si môžete napríklad nejaký domček postaviť, alebo toto proste, proste všetko, čo je tuto, tak získávate z toho pecu, z oblečenia a tak. No, ešte si toto zoberieme. Tak, ďalší mystery box máme, ale teraz mi nechcem, tak. Dobre, no to je jedno, level up, to už není jedno, toto je dobré, level up. Dobre, no, ešte som vlastne chcel niečo povedať, ale neviem čo. Budem sa čo som chcel spraviť, som si chcel meniť túto, jak sa to volá. No proste to, keď sa spavnete, keď idete do arény, tak várkom, jak to povedať. Tak túto, a dáme si, akú si dáme, jak panadnu, dáme si, dáme si legendárnu nejakú, ale akú? Noč Apple. Aha, to nemôžeme, aha, ja neviem. Teraz dám datu voice, taká sa mi páči. Dobre, dáme si táto Insane. Dneska si dáme si iba Insane, lebo to je viacej hrávam a viacej ma to baví než normál. Tak. Môžete mi tak napísať, či vás baví viacej normál, keď hrám normál, alebo Insane. Že by si, aby som natáčal, alebo by som to striedal. Čo asi to budem viacej striedať v ďalších videách. Tak, dobre. No. Tak, super, no. Dáme si speed, fire resistance máme, takže docela dobre. A dúfam, že teraz niekto nepôjde k nám. Dobre. Asi ne. Je. Tak. OK. Asi ideme na stred. No tam to bude dobré. No. Hop. Ja som si vlastne nedal speed, tak, a asi ešte fire. Dobre. Ja trošku takto. Dobre. Aha, oni zobrali česky, no. Tak čau. Čau. On tak išiel jak pána, ja som nevedel, že tam chýba. A tak tie mapy nepoznám. No, blokeru. Dobre, budeme trošku teraz sem. Teda budeme na mojom ostrovčeku. Zostanem a dáme si takú viacej taktiku, takú viacej defenzívnu. Tak. Budem teda kit enchanter, kde mám proste enchanting a bookshelfy, knihovny. Tak. Takže, a ešte potrebujem meč. No, dúfam, že bude meč. Prosím, meč. Pekne, ešte práve neoenchantovaný, čo som práve chcel. No, keby bol enchantovaný, tak mi to je tak, no, viete na čo? Ty bratoči! Nechajte ma na pokoji. No. Dobre, dáme si ešte 2 arény. A tam sa to ukončil. Dneska zase to je trošku kratšie. Ale ak by ste chceli ešte ďalší diel, čo dúfam, že budete, keď ste celý ten prvý, keď ste prvý diel veľmi vylajkovali, tak si mohol urobiť taký dlhší diel. Tak, dobre. No. Ja neviem, ak vydávam videá, ale asi toto vydávam za videom, kde som bol aj s Hačím, a kde som bol na začiatku chorý. Neviem, ak to, lebo ja proste to pretáčam. By som mal tie videá. Hlavne s Hačím si pretáčame, lebo ne vždycky sa len spolu stretneme. Tak. Dobre. No. OK, tak vlastne som si... Čo robím? Dobre. Ja si myslím, že som si dal toho enchantera. Tak, síce skočím. Dobre, skočil som. Čau. Dobre, prvý.
Ja som mu dal ešte regen. To som šikovný chlapec. Ty krásu, ja mám šťastie. Takto zdrhám. Dobre. Tak. Ja by som sa mohol docela odnaučiť to stále po tie bloky dávať pod seba, lebo niekedy sa to šikne, ale zase niekedy ne. Tak, ľudia som späť, ospravedlňujem sa, len som musel robiť strih. Tak, ja som si to nejak začal trošku stával. Ne. Počkaj, voda. Je. Poďme. Moc tam není, no. Pomoc. Dobre. OK, ľudia, môžete mi poslať Marenu. Dobre. Jajda. Šikovný to chlapec. A tak skôr rýchlejšiu. Dobre. No. Dáme si takú... A dostaneme pri tom. A poďme sa na stred. Áno, tak poďme na stred. Ne. Run. Dobre. Máme si regeneruješ, keby niečo. A meč. No, dobre. To je zase nevýhoda. Ver to. Rýchlo, ber to. Ježi. Ne. Dobre. Ok, ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak hoďte like, máme 2 výhry. Jej. A ja sa zatiaľ vám lúčim. A u ďalšieho videa. Ahoj.